títo ľudia budú vydávať svedectvo. A každý bude rozprávať niečo, hej, čo je pre neho krst, prečo to robí. Ja budem dávať každému mikrofón a budeš rozprávať. Prosím ťa trošku kratšie, prosím vás, deti, môžete ísť na svoje miesta. Prosím vás, starajte sa o tieto deti. To mi trošku pomalšie, hej, prosím. Dobre. Tak budeme sa pýtať od našeho najbližšieho, halleluja, najmladšieho. Amen. Ako 13-ročný chlapec, 11 máš? Prosím, že žádný. Brata, sestra, ako 11-ročný chlapec, on vie, čo robí. A rozumie tomu, môže byť pokrstený. Chodí, je to rodina Milan, hej? Oni žijú s Bohom, je to kresťanská rodina, to znamená, žijú s Bohom. A tento chlapec vie, čo robí, prijal Krista, žije s Bohom a chce sa dať pokrstiť. Amen? A budeme sa pýtať teraz. Prečo sa dávaš krstiť? Ivan. Za prvé je to nový život a že ja chci sa pokřestiť, pretože si pochúvam svoj starý život. A umřu a zase stanu za nový život. Amen, halleluja. Čo znamená pre teba krst? Prečo sa dávaš krstiť? No, pre mňa krst znamená to, že aby som pochoval svoju starú prirodzenosť a aby som bol nový človek, aby som nefajčil a ďalej tie nedobré veci, aby som nerobil. Krst znamená pre mňa spečatenie z Boha. Ako ešte raz? Krst pre mňa znamená spečatenie z Boha. Amen, halleluja. Čo pre teba znamená krst? A prečo sa dávaš krstiť? Krst pre mňa znamená... Trošku silnejšie, je veľmi pustený mikrofón. Krst pre mňa znamená to, že chcem ukázať svetu, aj dokázať ako keby lásku Bohu a odovzdanosť Bohu, že potvrdzujem s ním vzťah a život. A chcem, ako povedal Kevin, že zomrieť, ako sa hovorí, svoje staré telo, svoje staré zlé skutky tam nechať. Amen. A vrátiť sa ako človek, alebo skôr ako Boží služobník. Amen, halleluja. Chcem ukázať ďakujem, chcem ukázať Bohu, ako ho veľmi ľúbim. Amen. A chcem byť poslušný Bohu to, čo píše Biblia. Halleluja. Sláva Bohu. Ja chcem ukázať Bohu, že patrím jemu. Amen. A chcem pochovať to, že fajčím a zvyky, zlozvyky. Chcem pochovať, aby som stál v Kristu. A chcem mu slúžiť celým srdcom, celou dušou, celou láskou. Potvrdzujem svetu, že nepatrím v svete, ale patrím Ježišovi. Amen, halleluja. Ja sa dávam preto krstiť, lebo to píše v Biblii. Ja chcem odozdať Bohu môj celý život. Chcem vyznať peku a nebu, že patrím Bohu. Amen. A chcem pochovať môj starý život, moje zvyky, všetko a žiť nový život. Halleluja. Amen. Ja chcem s krstom spečatiť to, v čo verím. Ježiša Krista. Pred svetom vidným aj nevidným. Všetko za nich, lebo ja patrím. Amen, halleluja. Ja sa dávam krstiť preto, lebo verím Ježiša a viem, čo pre mňa urobí. Amen. A chcem tým ukázať nebu aj pekne, že patrím Ježiša. Halleluja. Ja chcem
Amen. Aj proto, aby použila svoje zlozvyky, když už 2 dny přestala se kouřit. Amen, haleluja. Ale ještě jsou, který by chtěla je tam nechat. Amen, pôjdeme k tomu, haleluja. Ja sa dávam krstiť preto, aby som mňa spáčil všetky staré zvyky na hlavne fajčenie, strašne veľa fajčím. Amen. A že by sa... Alebo milujem Boha. Amen, haleluja. Lebo verím v Boha a verím, že zomrel za nás. Haleluja. A chcem pochovať svoj starý život a chcem nový život s Bohom zdieľať, lebo milujem strašne Boha viacej ako svoj vlastný život. Haleluja. Sám Ježiš povedal, nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás. Haleluja. Si ma vyvolil, aby som mu slúžila. A pozrite, slúžim. Chcem kráčať jeho šľapajách a nasledovať jeho cestu. Amen. Ja sa dávam Kristu preto, lebo chcem nasledovať Ježiša Krista. Chcem aby tá stará prirodzenosť išla do mňa preč. A chcem spečatiť si svoj život. Amen. Ja sa dávam krstiť, aby som získal nový život. Haleluja. A všetko, čo je staré prirodzené, aby som nechal v tom vode. Amen. A chcem slúžiť pre Boha, aby som nasledoval jeho cestu. Haleluja. Bratia a sestry, môžeme sa pomôcť za nich. Zvidnite svoju ruku. Brat a sestra, keď Ježiš odišiel z tejto zeme a ostali apoštoli a ľudia prichádzali a dávali sa krstiť na znak toho, že budú nasledovať Ježiša Krista. Krst bol vždy zjavoval, že títo ľudia patria ku Kristovi. Lebo krst vždy bolo ako symbolom Ježiša Krista, nasledovanie Ježiša Krista. Tak ako títo ľudia sa dávajú krstiť preto, aby nasledovali Ježiša Krista, aby boli služobníci Kristovi. Môžeme sa modliť za nich žehnať. Halleluja. Pane Ježiši, máme v tebe na milování, že ich nezvedela. Samo te načinam do Pani miro raj, miro te. Anche sono Pani simbolizira tiro hrobos. Sada vataču ando na Pani miro raj, miro te. Anche sam tenes dela. Hoja menura stu dobre. Amen. Sarava zadalo Pani ura za Ježiša na maru čipen. Anche delo Ježiš tava da lengero čipen dela. Te na prazi zvedeleske miro raj. Olte si kaven. Miro Deus, máma v tu dočinu. Zlozvyky, Pane, fajčenie, mene Ježiša Krista, nech všetko spadne mene Krista. Každé jedno zlé, Pane, myšlenky, všetky veci, Pane Oče, ktoré boli zlé, ktoré neoslovovali Teba, mene Krista, nech ostane všetko v tej vode mene Krista. A nech výjdu ako noví ľudia v Tebe, halleluja, ako noví nasledovníci Ježiša Krista. Sláva mu za to. Amen, halleluja. Môžete si sadnúť, halleluja.